Najjednoduchšie tajomstvo dlhovekosti. Avicenna považoval zmršťovanie tela za jeden z najvýznamnejších faktorov starnutia. S pribúdajúcim vekom sa množstvo vody v tele znižuje a to vedie k zahusťovaniu krvi a lymfy, znižovaniu pružnosti kože a svalov, bolestiam hlavy a kĺbov. Hydratujte telo, nasycujte ho vlhkosťou, to znamená pite vodu, je to jeden zo spôsobov, ako si predĺžiť život. Jogíni radia piť vodu ráno, teplú, viac teplú, aspoň 40 stupňovú. Vypite jej toľko, koľko môžete, 1 pohár, 2, 3. Jednoducho vždy začnite postupne. Ak ste nikdy ráno nepili vodu a všeobecne veľmi málo pijete, začnite s pár dúškami a postupne, deň po dni dávku zvyšujte. Prečo je voda tejto teploty dobrá? Hovorí sa jej tiež rýchla voda. Viete, kde sa v tele voda vstrebáva? Veľa ľudí si myslí, že je to v žalúdku. Tráviaci proces prebieha v žalúdku, ale voda sa vstrebáva v tenkom čreve. Rýchla voda znamená, že sa tam dostane rýchlo, teda do tenkého čreva. Prečo teplá? Pretože žalúdok studenú vodu nepustí rovno dovnútra, ale musí ju zohriať. Číňania veria, že zahrievanie vody a ďalších chladných potravín v žalúdku oslabuje energiu obličiek, pretože dôrazne neodporúčajú jesť a piť studené jedlá. Pretože energiu obličiek treba chrániť a rozmnožovať a nie ňou zbytočne plýtvať. A ešte jeden dôležitý bod. V okamihu príjmu vody by v žalúdku nemal prebiehať žiadny tráviaci proces. Inak organizmus nasmeruje všetku vodu na zriedenie tráviacich šťav a nepustí ju do čriev. Takže iba vodu, iba teplú a nalačný žalúdok. Voda sa dostane priamo do medzibunkového priestoru a volá sa medzibunková voda. A slúži na skvapalnenie krvi, lymfy, zníženie cukru, cholesterolu. A tým sa doplní deficit vody, ktorý sa nahromadil počas noci, pretože v tele prebiehali procesy, nedochádzalo k príjmu vody a mnohí v noci vodu aj vypotíme. Voda nalačný žalúdok ráno odplaví toxíny, zvýšky nestrávenej potravy zo stien našich čriev, podporuje vyprázdňovanie hrubého čreva, pripraví tráviaci trakt na prácu. Vždy sa napite teplej vody pred jedlom. Jedzte najskôr o 15-20 minút. Nikdy stravu nezapíjajte, pretože zriedite si tráviace šťavy. Správna práca tráviaceho traktu je kľúčom k vstrebávaniu všetkých živín a k zdravému životu. Toľko k tajomstvu dlhovekosti. Podľa tibetskej medicíny má voda blahodárny vplyv na nervový systém, pomáha odbúravať stres. Existuje taký recept, že po stresovej situácii je potrebné vypiť pohár horúcej vody, pomaličky ho chlípkať po malých dúškoch a hneď sa budete cítiť oveľa lepšie. Hovorí sa, že ten stres sa rozpustí, aby telu neuškodil. Všimnite si tiež, že tí ľudia, ktorí ráno pijú teplú alebo viac teplú vodu, majú veľmi málo vrások.